Asi ste už videli silikónovú kefu na umývanie vlasov. Znie to účinne, avšak ja tvrdím opak. Viete totiž, že pri nesprávnom používaní si ju môžete skôr uškodiť? Keď kefu používate priamo počas umývania, zabraňuje tomu, aby sa šampón dôkladne dostal všade na vašu pokožku hlavy. A hlavne mokrý vlas je náchylnejší, takže sa rýchlejšie láme a zamotáva. Najúčinnejší spôsob dôkladného umytia vašej vlasovej pokožky sú vždy brúška prstov. Nie nechty, nie silikónová kefa, ale prsty. Vy potrebujete jednoducho cítiť ten dotyk na vlasovej pokožke, to, že sa ten šampón dostal naozaj všade, kde sa mal. Rýchlejšie a ľahšie ten šampón rozpeníte a taktiež aj lepšie šampón zmiete. To ale neznamená, že ju nemôžete používať, stačí teda iba vedieť kedy a ako. Silikónová kefa je skvelá pomôcka na jemnú masáž pokožky hlavy, napríklad s tonikom alebo s olejom. Nikdy by som však nemasírovala iba so silikónovou kefou, ale vždy najskôr premasírovala pokožku prstami a až potom prešla kefou. Môžete robiť pohyby odpredu dozadu alebo jemné krúživé pohyby, netlačiť a nezamotávať do nej vlasy. Takže pri umývaní vašich vlasov radšej nie, ale pri masáži áno.